Miňo, 9 rokov stráňavených v Žiline, asi ako si spomínaš na tie začiatky? Tak začiatky aj tu boli veľmi ťažké, však som mal predsa 12 rokov, keď som prišiel do Žiliny a Žilina mi veľmi prirastla k srdcu. Vlastne je to môj taký druhý domov, mám tu veľa kamarátov a neodchádza sa mi ľahko, ale je to veľký posun v mojej kariére, takže si myslím, že som nakoniec spravil dobre. Čo ti bude z toho žilinského prostredia chýbať asi najviac? Asi táto kabína, však predsa tu sme trávili toho najviac času, takže nie je to nič jednoduché. S akými slovami sa chalani rozlúčili, alebo čím ťa teda pozbudili? Že už odchádzaš? Ale tak chalani budú samozrejme držať palce, ja budem držať palce im, budeme stále v kontakte, možno nebudeme v kontakte tak často ako tu, že každý deň na štadióne, ale však cez ten internet sa to všetko dá spojiť a samozrejme, že keď budem mať ja voľnejšie, tak určite ich prídem pozrieť sem do Žiliny a budeme spolu. Tvoj spoluhráč 20 minútky David Ivan, čo mi ho prvé možno také informácie o Sampdori, čo ti povedal? Tak on vlastne, dá sa pravdu povedať, vedel možno aj o niečo skore, že tam sa píše o tom, že ja by som tam mohol ísť, tak on ma vlastne informoval aj o tom, predtým ešte môj agent mi niečo spomínal, tak sa to zmenilo dosť rýchlo ešte na to, že ja som bol v tom Dubaji, takže som nemal také dostatočné informácie o tom. A tak s Davidom som niečo konzultoval, vravil mi, že Janov je veľmi pekné mesto, Sampdoria je veľký klub, tiež tradíciou, fanúškovia tam žijú futbalom, čiže čestím sa na túto novú výzvu.